Nerob, Mirko, no. Už som dostal šlehu od pyrotechniky, ešte od teba, daj pokoj. Pozdravil si sa vôbec? Pekne? Oj! Tak, Milo. Tak, Mirko, no tak nám porozprávaj. Čo je doma nové? Jo, u nás doma hojelo. Fíha. No, čo? boja hasiči. Ja som musel vyskočiť tu aj po schodia. Áno, normálne do tej veľkej nafukovačky. Fíha, tak to musel byť zážitok, no. A potom ma jeden požiarník vyfackal. No tak ale, to je vrchol, nie? Tak to miesto toho, aby hasil, to nabije malé deti. No, tak na druhej strane je zas pravda, že som skákal už 5. krát. No. Dohodli sme sa, že doniesieš žiackú knižku, lebo sa blíži pol rok, tak? Aké bude vysvedčenie? Čo? Nemôžeme sa baviť niečom veselom. Áno, tak Mirko, otvor to a poď. Rad za radom pekne, čo tam máme, aké predmety? No? Slovenčina. No, čo je problém? Nevedel som časovanie. Ale tak časovanie, no tak to je ľahké, napríklad, ja neviem, no, ja mrznem, ty mrzneš, on mrzne. Aký je to čas? Jo, to je skúvený nečas. Ďalší predmet. Sloh. No? Máme napísať slohovú prácu na tému zázrak. Zázrak. Takto. No. Predstav si, že je zemetrasenie a spadne trojposchodový dom. Áno? A bude tam jeden jediný človek na prízemí a nič sa mu Mirko. Mám piatu. Tak dávaj pozor. Iba jedného. Áno, no. Na Silvestra. Aby ti aj iné neostalo, iba jedno. Vieš. Tak chceš ten sloh, alebo... No, áno, dobre, takže spadne tá trojposchodová budova po tom zemetrasení a z prízemia vyjde človek, sa vyhrabe a nič sa mu nestalo. Čo je to? Náhoda. Dajme tomu. Ale keď sa to stane druhýkrát, hej? Zase proste spadne dom a ten istý človek zase proste sa vyhrabe a nič sa mu nestalo. To mal kúva šťastie. Dajme tomu. Ale keď sa to stane tretíkrát tomu človeku, zase na neho spadne proste budova, on zase sa vyhrabe, ona nič sa mu nestane, to už je čo? Tak to by som povedal, si na to asi zvykol. Ďalší predmet. Biológia. No? Dostal som petovku, nevedel som, čo je to srdce. No to srdce, no tak ako si to popísal? Tak som povedal, že to je najdôležitejší orgán v ľudskom tele a má 2 nohy. To ti ako napadlo? No lebo som počul, ako ocko večer v spálni hovorí, že roztiahni nohy srdiečko. No. Počúvame, teraz mi napadlo, ja som sa o tebe dozvedel, že ty si vlastne z dvojčiek. No. Je to pravda? No, ale keď sme boli mali, tak ja som stále plakal a on sa furt smial. Tomu nerozumiem, prečo? No. Sme bývali u babky a mňa babka okúpala večer vždy 2-krát a jeho ani raz. No. To asi na tebe aj nechalo nejaké následky, že? Ja som počul, že sa zvykneš ešte doteraz v noci pocikávať sem tam. Čo? Ale ja mám také strašné sny. A čo sa ti sní? Aj, príde za mnou v tom sne taký škaredý trpaslík. No? A hovorí mi, že cikal si už, Mirko? Ja hovorím, že nie. A ten trpaslík hovorí, že tak cikaj, Mirko, cikaj. No, tak... A každý pocikal. No, tak jak by som ti... Ako by som ti to povedal? Mirko, počúvaj ma, ja mám taký nápad. Keď ten trpaslík príde zase v tom sne, vieš, čo mu ty povedz, že už som cikal. To som mu skúšal. No a čo? Tak ten trpaslík potom povedal, tak kakaj, Mirko, kakaj. Sledujete